Vážení občania Slovenskej republiky, určite si pamätáte na deň 28. maja 2025 tohto roku, kde došiel exekútor a na mi chcel odstrániť kovovú bránu z pozemku, ale tuto som zabránil mojim telom, že som si dal pod bager a nedošlo násilnému odstráneniu tejto kovej brány. V tejto exekúcii sa dal Jaroslav Kábač starší vylúčiť, lebo zistil, že koná v rozpore zákona a ústavy Slovenskej republiky, čo ho aj okresný súd vylúčil a povedal, že pokiaľ by ho nevylúčil okresný súd Banská Bystrica z tejto exekúcie, že radšej bude znášať následky, ale nebude voči mojej osobe a rodine konať. Takže exekútor Jaroslav Kábač bol starší vylúčený z tejto exekúcie a pokračuje ďalej v tejto nevykonateľnej exekúcii doktor Martin Ryšian zo Žiliny, ktorý má veškeré podklady od tohto súdneho exekútora Jaroslava Kábača staršieho, že táto exekúcia je v podstate nevykonateľná. Aj napriek tomu, tejto nevykonateľnej exekúcie, Martin Ryšian zo Žiliny koná, čo namiesto toho, aby tuto zastavil exekúciu. A preto vyzývam touto cestou prokuratúru generálnu prokurátora Maroša Šríku a všetkých ľudí na prokurátore Slovenskej republiky, aby konečne zasiahli voči tejto nezákonnosti, ktorá sa koná voči mojej osobe ako rodine dodnes.